nášho zákazníka Koval System sme nainštalovali náš aerolosový hasiaci systém s dvojokruhovou detekciou v serverovni. V miestnosti sa nachádza dokopy 6 serverových skríň a hasenie je celoobjemové. Hasiaci systém pozostáva z ústredne riadi celý systém, vyhodnocuje detekciu, vyhlasuje poplach a zahajuje hasenie. Dá informáciu na EPS. Detekčná časť. Detekcia je zabezpečená dymovým a teplotným hlásičom. Teplotný hlásič reaguje na teplotu 60 stupňov Celzia a vyhlasuje poplach aj v prípade rýchleho nárastu teploty. Hasiaca časť? Hasenie zabezpečujú hasiace generátory FP3000. V prípade požiaru je hasiaca látka vypustená naraz zo všetkých generátorov. V prípade detekcie dymu a zvýšenia teploty, ale aj v prípade rýchleho nárastu teploty ústredňa vyhlási poplach a spustí časové odpočítanie, aby mala obsluha čas opustiť miestnosť. Následne je hasiaca látka vypustená do priestoru, pričom hasiaca hmla ostáva v miestnosti cirka do 60 minút od vypustenia. Hasiaca látka nepoškodí jemnú elektroniku serverov.